Rufa Šport prišla do Sosnovej sa ukázať v dobrom slova zmysle, povoziť reklamných partnerov a proste zabaviť sa. Rufa sa ešte zúčastní v tomto roku na pražskom rally šprinte, ktorý mám rád, opäť s Gregorom Gžibom, plus pripravujeme niečo pre Fajnšmekrov rally a posledný pretek v tomto roku bude Mikuláš Slušovice, kde by sa mal predstaviť Tomáš Kostka na vozidle Ford Fiesta VRC.